vysoký hokejista? Je. Taký vysoký, že veľmi vysoký? Dosť. To sa bude asi tešiť Zdenka. Ja... Ne. Ale tak nespolupracovali sme niekedy spolu na niečom? No tak áno. Aha. Ja ti budem tak vďačný. Či to nie je BVčko? Myslíš? No, tvoj milovaný. Áno, Feši? No, ja som ti ho slúbil, že ti ho raz donesiem. Že či je policajt, zaopýtaj. No, to sa spýtaj a vieme. Aha, počkaj. Že je policajt. Ja sa ho spýtam niečo ešte také. No, Boris. chcem sa ťa opýtať, že či nie je náš tajný host aj v zložkách... Polície. Ministerstvo vnútra. Je, tak je to. Dámy a páni. To by to mohol byť. To by to tak mohol byť. Zdenka, ja som ti to slúbil, že ti ho raz pričarujem a už je tu. No. Boris Valabík. Boris Valabík, áno. Dobrý deň. Boris Valabík, ktorý... A ja furt, že Golonka. Výškovo by to zodpovedalo. Ale ten tu už dávno bol, to je prvá vec. Boris Valabík tu ešte nebol, to je náš... Dobrý deň. Ako to, Boris, že v mladom veku už sa hovorí o bývalom hokejistovi? Nie je to škoda? Ho to už nebaví. Lebo pri tvojej vitalite ešte výške z takej tej nabuchanosti, to kľudne ešte mohlo fungovať. A možno práve tá výška, lebo ten hokej sa dosť zmenil. Išiel dosť do rýchlosti a agility, obratnosti, výbušnosti a nič, čo sa spája so mnou v podstate. Takže aj práve preto už ten hokej asi nebude. Ale v tvojom prípade, môžem týkať, my sme sa nikdy osobne nestretli, že v tvojom prípade je veľmi zaujímavý taký fenomén skoro to, že ako hokejistu ťa poznalo veľmi veľa ľudí. Nielen na Slovensku, ale aj v Amerike. A zrazu skončíš hokejovú kariéru a si absolútna hviezda. Ja som veľmi vďačný za ten život po hokejovej kariére. Ono to nie je jednoduché preklopiť sa z toho života. O tom sme sa s mnohými rozprávali a potvrdili to. Hej, a ja som za to nesmierne vďačný, že to vyšlo tak, ako to vyšlo. Ja nepovažujem sa za známeho, ja sa len považujem za človeka, ktorý robí, čo môže po tej hokejovej kariére, lebo naozaj celý život ten športovec ide jedným smerom a žiadne podnikania, na výnimky, žiadne roboty, nič, čo by ho mohlo pripraviť nejakým len spôsobom. Makačka, do... Je to obeta, je to makačka, určite, jednoznačne. Každé percento rozhoduje a tí športovci si chcú každé percento. NHL-ku, AHL-ku, Čechy, Slovensko, Anglicko dokonca si si vyskúšal, Kazachstan si si vyskúšal. Som sa dočítal, že ty, keď si bol v Anglicku, že tak si mal 339 trestných minút. Je to pravda, a to som si o sebe myslel, že ma už len tak niečo nerozčuli. To ťa tak štvali tí Angličania? Áno, lebo tam Angličania, v podstate tam Angličania nehrávajú. To sú Kanadiania, Američania, to sú hráči, ktorí sa neuchytili v NHL alebo v AHL a idú potom do anglickej ligy, tá, ako Anglicko im je najbližšie, anglicky hovoriaca krajina, jasne, vyspelá jazyková krajina. Bariéra nie je jazyková to. Bariéra nie je a vedia, že je to krajina na úrovni, že nejdu niekde do Kazachstanu napríklad, takže sa tam neboja ísť a sú to hráči, ktorí si povedia na bývalého hráča NHL, ja si to chcem na neho vyskúšať, ja s ním chcem zahodiť rukavice, alebo budem ho provokovať, lebo viem, že mal niekoľko bitiek v Amerike a takýmto spôsobom sa... Ty a teba stále... sa, prosím ťa, teba sa báli? V hokeji nikto nesmie dať najavo, že sa bojí. Takže mali rešpekt, takisto ako ja som mal voči viacerým protihráčom rešpekt. Mne viac vadili takí protihráči, ktorí boli zákerní, ktorí ani nie, že sa postavili, jasne, smužsky zahodili rukavice. Niekedy hokej taký bol, ale prosím ťa, ty máš 2 metre, cez 2 metre. Na korčule, keď sa postavíš, tak si už úplný obor. Nebol som jediný s takou výškou. Fakt? Áno, samozrejme, v každom týme boli minimálne jeden, dvaja takí chalani ako ja. Ja som nebol bitkár v pravom slova zmysle, ja som bol chalan, ktorý kvôli tomu, že je taký veľký, vysoký, nebol si sa musel... 339 pobiť. Minút na trestnej. To je nedostatok sebaovládania. Taký celkom slušný hokej. To je nedostatok sebaovládania. To sú prasknuté nervy vo viacerých. Je to v tebe, že teraz, keď sa niekto naštval na ulici, alebo netrúfne? Ja teraz má uniformu. Spomínal som, že som policajt, pravda. Takže. Ešte by to mal aj paragrafov. Áno, nie. Ja si myslím, že ten hokej to v tých ľuďoch, alebo ten profesionálny šport, keď sa snažia byť tým najlepším, čím sú, a z nejakého dôvodu protihráč logicky sa snaží im v tom zabrániť, a často rozhodca im v tom zabráni, čo je ešte horší prípad, tak mu prasknú nervy, pretože sa snaží najviac, ako môže, a zrazu príde niečo, čo on nepovažuje za fér a zabráni mu byť tým najlepším, čím môže byť, respektíve
respektíve to privodí prehru tomu tímu, za ktorý tak bojuje. Bitky sú tam také. Bitka často vzniká aj kvôli tomu, že si spoluhráč chce zastať menšieho, slabšieho spoluhráča. A ja teda som nikdy nebol menší, slabší spoluhráč, tak práve preto moja rola bola, keď som bol na lade, si zastať toho menšieho hráča. Tak sa tešili, že si v tíme. Moji spoluhráči, dúfam, áno.